Prepáčte. Dobrý deň. Dobrý deň. Hľadám knihu, ale teraz mi úplne vypadol jej názov. Viete aspoň meno autora? Viete, bol to Francúz. Mm. Nie, počkajte. Talian. Ne, viete, to znelo to tak letne. Tomáš? Tomáš? Nie, je to môj partner. Ako sa volal ten, čo chcela som tú knihu, on bol... Nebol to nejaký Talian? No, Talian, veď podľa tej knihy natočili film. A to musíte vedieť. Videli sme spolu ten film, nie, Tomáš? Nie. Ale videli, bol tam taký chlapík s takou koškou tuto a on tak... Nie. A čo som videla sama? Bola v takej kope, tuto ste to mali tak postavené. No, čo to? Takú pyramidku, hej? Neviem, kde som to videla. V takom... No a bol tam muž, hej? No, toho by si sa mohla chytiť. Slečna si ho možno pamätá. No, bol celý v modrom. Mladý, blondiaté vlasy a mal také modné okuliare. To ste si museli určite všimnúť. S takými pásikmi červenými. Tak chlapa si pamätáš do detailu, ale názov knih nevieš. A o čom bola tá kniha? O živote. No. Ťažkom. Nie? O nevyspytateľnom živote. Galaktické. O nevyspytateľnom osude života. Ľudí? Ale ja to preverím. No, ďakujem. Tá kniha tu určite niekde bude. Micka, poď preď, ona išla volať psychiatriu. Poď. A prosím ťa, prečo?